Byť dokonalou partnerkou, výbornou pracovníčkou, ale zároveň aj starať sa o deti a mať s nimi napísané domáce úlohy. Dá sa to všetko? Dokážeme byť dokonalí? Aj o tom bude primárne podcast na nervy, ktorý realizujeme v rámci televízie JOJ v spolupráci s platformou k sebe. Pri mne už sedí Anka Hubčíková ako psychologička. Ahoj, Anka. Ahoj, ahoj, ďakujem za pozvanie. Tá naša téma sa bude týkať primárne toho balancu v živote. My ho dokážeme reálne mať? Balans, či ho dokážeme mať reálne v živote, je veľmi dobrá otázka. Je potrebné sa najskôr pozrieť na to, že s čím je balans spojený. Ja by som rada začala s duševným zdravím, keďže sme sa zameriavali aj na toto predtým, ako sme spolukomunikovali. A je veľmi dôležité si vydefinovať, že čo to duševné zdravie vlastne je. Duševné zdravie Svetová zdravotnícká organizácia definuje ako stav psychickej pohody. A my častokrát um, nemáme celkom uchopené, že čo to, ten stav psychickej pohody je. Niečo si matne predstavujeme, niečo tušíme, ale nevieme presne, čo to je. A... A veľmi dobrým ukazovateľom pre rozoznávanie toho, že čo je vlastne to duševné zdravie, je to, ako sa my cítime sami so sebou, ako sa cítime v situáciách, do ktorých, v ktorých sa ocitáme, ako sa celkovo cítime vo svojom živote. A veľmi dôležité je pritom rozpoznávať tie svoje pocity pocity, ktoré sú nepríjemné a ktoré sú príjemné, ktoré mi spôsobujú radosť, ktoré mi spôsobujú napríklad stres alebo bolesť alebo tlak alebo úzkosť a podobne. A častokrát sa stretávam s tým, že ľudia mm, nechcú prežívať negatívne emócie. Proste pre nich je duševné zdravie život na rúžovom obláčiku. Proste prežívam iba pozitívne emócie, všetko je krásne, úžasné, som šťastný, radostný a tie negatívne emócie niekde zatláčam. Je to pochopiteľné, pretože prežívať negatívne emócie vôbec nie je ľahké to proste boli, to nás stiahuje, stláča, je to veľmi nepríjemné. Um, ja by som rada ponúkla taký iný pohľad na tie negatívne emócie a ja vlastne prejdeme aj k tomu balansu. Um, negatívne emócie nám vlastne dávajú informáciu. Informáciu o tom, že práve teraz asi niečo nie je ok pre mňa. Asi teraz... Um, Niečo nie je v súlade so mnou. Ne, necítim sa v tom komfortne. A keď my začneme tie negatívne emócie vnímať ako informáciu, ktorá nám rozpráva o tom našom stave, ako sa my práve aktuálne máme, tak je to oslobodzujúce a pomáha to prechádzať cez tie negatívne emócie. Um, stretávam sa tiež s tým, že... Um, ešte, veľmi dôležité je povedať, že um, každý extrém škodí. Uh, niekto sa rozhodne pestovať duševné zdravie a ide do extrémov. Proste všetko musí byť tip-top, dokonale spracované. Uh, ako si je spomínala, byť mamou, partnerkou, skvelou milenkou, krásnou ženou, Panie Bože. A keď sa niekto rozhodne, že to musí byť všetko, tip top perfektné, že to žení do toho extrému, tak už sa odchyluje od toho svojho nejakého balansu. Zase aj na druhú stranu, keď je to extrém, tak tiež... Um, nevieme to vyrovnávať, nevieme v tom balansovať. A preto je vlastne veľmi dôležité vedieť rozpoznávať tie emócie, ktoré sú informáciou pre mňa, ktoré, ktorým keď načúvam, tak proste ja viem sa rozhodovať v tých konkrétnych situáciách, ktoré aktuálne prežívam, ktoré aktuálne zažívam. Nebýva to vždy e, ľahké, ale keď sa to človek naučí, tak vlastne e, zjednoduchší sa mu veľmi život. A keď sa presuniem vlastne k tomu balansu, tak e, keď my sa naučíme počúvať seba, svoje emócie, to ako sa ja v ktorej konkrétnej situácii cítim, tak potom je pomerne ľahké, no pomerne jednoduché, nehovorím, že to je ľahké, pretože sa učíme celý život, uh, balansovať aj tieto rôzne role, ktoré máme. Um, náročné býva balansovať tieto role, keď uh, máme o sebe nejaké presvedčenia, ktoré sme získali na našej ceste životom. Um, keď uh, mám presvedčenie, že ak ja nebudem perfektná mama, tak ja vlastne nie som dosť dobrá. Že, um, keď ja nebudem perfektnou partnerkou, v nejakých mojich predstavách, čo ja si myslím, že aká, aká by mala byť tá partnerka, tak vlastne ja nie som dosť dobrá. A keď vidím nejakú ženu okolo, ktorá ide a má tie nejaké atribúty, ktoré si ja predstavujem, že by mala mať partnerka, tak ma to zraňuje. Tak sa cítim nekomfortne sama so sebou. A... Um, ušla mi myšlienka to teraz. To vôbec nevadí, ale mne práve naskočila, pretože ten vôbec systém vzorec perfekcionizmu pramení v výchove Jednoducho ja vyrastám v prostredí, keď vždy v nedelu boli rezne, slepačia, mm. polievka Každý deň si mama sadla, vyšťavaná, robila s deťmi domáce úlohy a jednoducho to tak fungovalo, lebo to tak muselo byť. Mm. Dnešná doba je možno trošku rýchlejšia. My už nemáme niekedy 8-hodinový pracovný čas, ale 12-hodinový. Mm. Čiže vždycky je tam niečo na úkor niečoho, napríklad aj samotného spánku. Mm -hmm, mm -hmm. Um... Čiže ako nájsť ten balans reálne, že ako si povedať, že dobre, tak dieťa nebude mať úlohy, dostane poznámku, ja sa vyspím, ale budem to mať v hlave upratané, že je to dobré. Uh -huh, uh -huh. No to znie tak, že buď, alebo, buď uh, budem ja v pohode, alebo uh, budem niesť nejaký dôsledok uh, svojho rozhodnutia, že nie som dosť dobrá mama, alebo moje dieťa si práve nenapísalo domácu úlohu. Uh, ja by som sa rada vrátila k tomu začiatku, uh, ktorý si priniesla že je to vo výchove? Čo sa týka tej výchovy, tak nás, my keď sa rodíme do tohto sveta, tak získavame nejaké vrodené vlastnosti, schopnosti, máme nejakú genetiku, nejaké informácie, ktoré nám predávajú naši rodičia ako výbavu, aby sme boli pripravení na tento život. Tam je temperament a no, proste rôzne veci, vlasy, kučeravé, rovné, podobne. A Ďalšia zložka, ktorá nás formuje, je vlastne to prostredie, v ktorom sa my nachádzame. A to prostredie, vlastne primárne prostredie je rodina, rodičia a potom ďalšie prostredie je škola, spoločnosť, komunita, kde sa my pohybujeme. No a e, neviem, či si ty pamätáš niekedy, že, že by ťa niekto cieľne učil. Ako balansovať svoj život. Alebo že by niekto proste vedome žil svoj život tak, že naozaj ho chce mať vybalansovaný. Úprimne nikdy. Alebo v tejto chvíli si minimálne nespomínam. Lebo vždy tam boli nejaké stanovené hranice, vzorce počas výchovy. Samozrejme, to možno ani nemysleli zle, ale vždy ma otravovalo urobiť si hneď po obede, počas voľna úlohy a až potom sa ísť hrať. Tam nehrozilo napríklad, že najprv sa zahrá až potom úlohy na podvečer. Neexist. No, áno, áno, áno. Takže mm... Treba si uvedomiť, že nás to nikto neučil a že vlastne starať sa o to svoje duševné zdravie o, nie je vôbec ľahké že keď my sa rozhodneme pre niečo a žijeme v takomto prostredí, kde no, ako ja aj s klientami, čo sa stretávam, tak v každej jednej rodine je nejaké takéto nastavenie, ktoré vlastne limituje, limituje nás, že skrz ktoré my vlastne nevieme prejsť nejaké očakávania, ako to má fungovať, ako to má byť zabehnuté a podobne. Um, um, Chcela by som povzbudiť všetkých, ktorí um, vlastne možno, že aj počúvajú tento podcast, že tá cesta rozhodne stojí za to, pretože človek sa stáva slobodnejším a um, nakoniec uh, sa stáva sám sebou, že dostáva sa do kontaktu sám so sebou, keď sa začne starať o svoje duševné zdravie. Um, čo to znamená? Um, Skôr ako sa k tomu dostanem, tak mi ešte len napadá myšlienka, že s klientami, s ktorými spolupracujem, častokrát túžia byť sami sebou, že ich už proste nebaví naplňať očakávania jednak tej spoločnosti, jednak očakávania samého od seba, ktoré som si vytvoril na základe toho, v akej spoločnosti som žil ako som fungoval ako, som, ako to bolo nastavené u nás v rodine a táto túžba je veľmi silná zároveň na druhej strane je veľmi silný strach byť sám sebou to je veľmi náročné a práve skrz to, že mm, v tej spoločnosti ako Uh, musím uznať, že teraz sa to už začína meniť. Že, uh, neviem, či na šťastie, alebo bohužiaľ k tomu prispela aj korona, že tam naozaj uh, sa zamierilo na to duševné zdravie a na to, aby sme my začali so sebou pracovať a, um, a vlastne pestovať si ho. Um, takže keď sa vrátim k úvodu... Um, získame nejaké presvedčenia o sebe, o tom, ako funguje život, ktoré, ako si aj ty spomínala, naši rodičia, treba si tiež uvedomiť, že v každom momente všetci robíme najlepšie, ako vieme. Kebyže naši rodičia vedia, ako to robiť lepšie, tak by to určite robili. Čiže si treba uvedomiť ten historický kontext, že naši rodičia sú deti detí, ktoré zažili vojnu, hmm. ktorých uh, rodičia boli vo vojne Um, um, a tam rada... ten štýl výchovy a celkovo z toho pôsobenia v živote bolo úplne odlišný. Tam bol ano. len úlha prežiť. Tá. Slovo. Áno, áno. A to je, tu presne zachytávaš tú podstatu toho, že uh, aj v týchto situáciách, uh, keď uh, chceme vybalansovať, tak je veľmi dôležité byť v kontakte so sebou skrz to, že uh, ja už nemusím bojovať o život že uh, už to tak nemusí byť, že naši rodičia mali inú skúsenosť, proste uh, pri, dali nám do toho vienka to, aby sme my prežili, ale že teraz my už nemusíme bojovať o život, my to už môžeme mať inak. A, je to vidieť, aj zase sa budem vrácať k tým klientom, že ako sa vlastne tie túžby tých klientov menia. Že oni vlastne túžia po m, seba realizácii. Oni proste túžia potom, aby robili veci, ktoré ich bavia, ktoré ich naplňajú. O, maminy túžia byť, o, m, mať ten čas pre seba a o, byť zdravá a užívať si ten život. Že už nechcú byť tie... M, ja neviem, ako by som to ani nazvala, vykonávateľky nejakých úloh a povinností, ktoré proste, keď nie sú urobené, tak ja nie som dosť dobrá. Že aj tam podľa tých túžob, ako majú ľudia, že sa to mení a veľmi sa tomu teším, že sa to takto mení, že vlastne to, nám, um, to nás vlastne motivuje vzdelávať sa a nachádzať tie informácie, ako to robiť. Um, teraz ako o tom rozprávam, tak mi Nikol napadá, že... Uh, pri tom balansovaní života a celkovom starostlivosti o duševné zdravie je veľmi dôležité vnímať, čím sa ja vlastne obklopujem, čím žijem, aké informácie nasávam, s akými ľuďmi sa stretávam, je už všeobecne známe, že to kto som je súčet piatých ľudí, s ktorými sa stretávam, alebo. Uh, vlastne čomu ja venujem tú svoju pozornosť a častokrát uh, ľudia v tom vôbec nie sú zorientovaní, že uh, oni vlastne nevedia, ako to vo svojom živote majú. Dneska máme 7.3. a ľudia si častokrát nepamätajú, ako prešiel ten január, február, hm. už je marec a ja vlastne neviem, ako som žil ten svoj život doteraz. Uh, Uh, pri tom balanse aj duševnom zdraví vlastne veľmi pomáha to spomalenie a zastavenie. Že áno, mám sice prácu 12 hodín, 10 hodín podobne a uh, ja vnímam, že naozaj ten tlak tej spoločnosti alebo tlak na to, ako má vyzerať ten náš život je silný. Že my aj keď častokrát chceme uh, žiť inak, tak ako keby nás tá spoločnosť tlačila do niečoho, čo vlastne nie je nám komfortné, ale nevieme si s tým rady, pretože sme sami na to, že my vlastne nevieme, kde čoho sa chytiť, ako, ako to uchopiť tú svoju situáciu a potom vlastne častokrát sa prispôsobujeme tomu, ako to je a nie sme v tom spokojní. Takže je veľmi dôležité začať zastavovať a spomalovať. Pre mňa to bolo kedysi nereálne a nepredstaviteľné. Že Čiže tie? aj ty si bola v takom kolobehu životom ako psychologička? Áno, áno, áno. Ja som bola tiež v tom, že ja som nevedela zastaviť. Ja som nevedela zastaviť. Pre mňa to bolo niečo, že nereálne, kedy mám zastaviť. Že mám tam kopu vecí, ktoré chcem robiť. Častokrát hm, hm, to sa tiež stáva, že hm, ľudia... Uh, robia veci, ktoré ich bavia, ktoré ich naplňajú a tam tiež uh, vlastne niekedy uniká tá miera toho, že čo je ešte um, zdravé. zdravé a čo už začína presahovať niekde na úkor môjho zdravia. Takže je veľmi dôležité, ja to asi viackrát zopakujem, zastaviť, spomaliť a začať sa pozerať na ten svoj život. Um, Napríklad ja teraz častokrát praktizujem vo svojom živote zastavenia typu, že viem, že mám piť čistú vodu, pretože keď som hydratovaná, takže to pomáha môjmu telu, aby fungovalo. Čiže správne. preto nepiješ kávu. Dehydratuje. Áno, áno, to bolo tiež jedno z rozhodnutí, ale inak mi nechutí. Okay. A, takže sa zastavím mám akož taký rituál. Rituály sú tiež veľmi dobré na duševné zdravie. Mám rituál, že každú hodinku idem sa napiť a popri tom, ako ja si pijem tú kávu, tak už si zhodnocujem a pozerám sa na to, že čo sa vlastne udialo v tej hodinke mojej. A vyhodnocujem si, že či je to to, čo chce mať vo svojom živote, alebo to nie, nie, je to, čo nechce mať vo svojom živote. A, Um, viem, že nie každému sa to bude dať takto robiť, že hodinu každú hodinu si reflektovať. Moja práca vlastne mi to umožňuje, že si to takto môžem a aj chcem. Ale je dobré na chvíľu si sadnúť a pozrieť sa, ako vyzerá ten môj život, čo ja do neho vpúšťam a čo v ňom chcem mať a čo v ňom mať nechcem. A, um, začať sa uh, orientovať na seba a na to, že ako ja si chcem naplňať ten svoj život a tvoriť ten svoj život. Um, častokrát sa stáva, že sa um, zaoberáme mnohými vecami, čo sa deje na opačnej strane Zeme gule, ako žije kolegyňa, čo šéfka, proste suseda. A o všetkých máme prehľad. Slovenská informačná agentúra. Áno. <laughs> <laughs> Um, ako ja chápem, chápem, ale potom častokrát my odvraciame tú pozornosť od toho, čo je pre nás dôležité a um, každý jeden deň my sa budíme s nejakým časovým úsekom, 24 hodinovým, ktorý sa môžeme rozhodnúť investovať buď do toho, do Slovenskej informačnej agentúry, alebo do seba. Áno, áno, áno. Um, je to vlastne vec toho rozhodnutia alebo veľmi pritom pomáha uvedomenie, že kedy chcem ja začať žiť svoj život teraz alebo kedy, keď budem mať 50, keď budem mať 100 keď budem na smrteľnej posteli že kedy ja chcem vlastne žiť svoj život a častokrát takéto fatálne otázky, ktoré sa dotýkajú konca života, motivujú k tomu, aby človek začal žiť svoj život a tvoriť si ho teraz, ako on chce. Ono, ale väčšinou sa to stane, keď možno už ten človek vyslovene skolabuje alebo skončí v nemocnici. Stáva sa to už bežne v že kedy si uvedomia, pozor, tu je určitý výkričník, necítim sa dobre, telo mi to dáva určitým spôsobom návo, mal by som spomaliť. Lebo podľa mňa také sa deje často. Áno, také sa deje často a mám skúsenosť e, zo svojej praxe s tým, že mm, ono to je vec skúseností. Každý vlastne tým svojim životom naberáme nejaké skúsenosti. Niekto vie reagovať na tieto výkričníky. A povie si, OK, takýto výkričník bol pre mňa dosť a už viacej nechcem v tom pokračovať. Chcem si to začať tvoriť inak. A nikomu tieto výkričníky nestačia. Mm, utlmujú ich buď tabletkami, brufenmi, alebo kávou. <laughs> peť, peť káv do dňa moje telo kričí oddychni si a ja to prekriem kávou, lebo potrebujem makať, potrebujem fungovať. A častokrát sa to takto utlmuje, no a to telo tiež má nejakú kapacitu. Treba poznamenať, že telo je veľmi zázračný nástroj, že ono, že v každej situácii robí to najlepšie pre nás, že je to v podstate náš veľmi veľký kamoš alebo parťák do života a my vás, ono, ono k nám prehovára. Ale my, keď nepočúvame, tak to je ako vo vzťahu. Keď ja chcem s niekým tvoriť funkčný vzťah, ale ten druhý nepočúva a nechce počúvať, tak je to tam náročné potom nejako vytvárať, keď vlastne tam neprechádza tá komunikácia. A takisto to funguje aj s tým telom. Ja, keď ho nepočúvam, keď ho utlmujem, tak potom potrebujem zažiť skúsenosť, že zostanem niekde v nemocnici alebo niekde fakt, že odpálený, so zdravím fakt, že na dne a vtedy vlastne ako je to nepríjemné, ale je, vytvára sa tam potom ten časový priestor na to, zastaviť sa, spomaliť, pozrieť sa, ako som žil doteraz a ako chcem žiť po tejto situácii. A Niekto má jeden infarkt, niekto ich má desať. To je už od toho, že ako... Že čo, kde je vlastne tá hranica pre každého jedného človeka? Že nedá sa to celkom určiť, lebo každý počuje na niečo iné. Niekto počuje na výkričník. OK, m, teraz vnímam, že už mám ťažké viečka, že asi si potrebujem oddychnúť a môžu traktory padať. Hoci čo sa môže diať, idem si oddychnúť 5 minút a niekto počuje na to, že zostane nevladný na posteli a uvedomí si, že proste takto to ďalej nejde. Čiže v orkoholikov sú plné cintoríny. Ono je to taký počítač, možno to telo, že sa potrebuje zreštartovať alebo zamrzne <laughs> a nejde ďalej, čiže vypnúť pasívne, agresívne. No ale čo potom? Ja sa vrátim z nemocnice, ale ten kolobeh, opäť tá spoločnosť, ten systém ma môže pohltiť. Áno, Čiže zase to začne od začiatku, že ja možno týždeň budem sekať dobrotu, potažmo dva a čo ďalej, ako byť zase tá kvázi dokonalá mama, dokonalá pracovníčka a podobne, aby som aj ja sa cítila komfortne. Uh -huh, uh -huh. Um, je dobre prehodnotiť, že prečo ja vlastne chcem byť dokonalá mama, dokonalá partnerka, dokonalá pracovníčka. Um, Treba si tam nájsť odpoveď na tú otázku, že, že prečo ja to takto naozaj chcem. Alebo pre koho. Alebo pre koho, áno. Keď uh, je to um, väčšinou to býva vlastne podmienené tým presvedčením, že ja keď nie som dokonala, tak nie som dosť. Uh, keď nepodávam výkon, tak uh, vlastne nemám hodnotu. Um, keď uh, si potrebujem oddychnúť, spomaliť, tak vlastne ja keď to spravím, tak ja vlastne strácam svoju hodnotu. Že treba si uvedomovať tie presvedčenia za tým, na to sú veľmi dobre potom psychologické rozhovory, kde si to vie človek, naozaj si vie k tomu sadnúť, vie si vyhradiť ten čas pre seba a vie, um, uh, vie vlastne byť vedený k tomu, aby na tieto odpovede prišiel. A um, um, je dobre si to vlastne prehodnotiť, že ako to ja vo svojom živote chcem mať. Že je pre mňa dôležité naozaj byť dokonalou mamou a dokonalou partnerkou, alebo je pre mňa dôležité žiť a užívať si svoj život a byť šťastná a radostná. Um, trošku to akože dávame na tie maminy, uh, ženy, ale... ale bezde, áno, áno. A takisto sa to týka aj mužov. Že proste tam tiež um, um, častokrát um, Mm, sa zah naháňajú za niečím, čo... Aby zabezpečuje možno rodinu alebo snaží sa ovoriť nejakým lepším autom, dobrými dovolenkami, tak. tým pádom je v práci dlhšie. Áno. Zároveň sa mu ale tým pádom kazí vzťah áno, <laughs> s partnerkou. Áno, áno, áno. takže uh, treba si uvedomiť, že uh, prečo to takto mám. Um, Uh, pripomeneš mi otázku? Áno, ako nájsť vlastne ten balans v živote. Hej, vstanem ráno, poviem si, že dobre, teraz učili ešte na občianskej náuke, myslím, mm -hmm. základná škola, mm -hmm. to mám úplne zarité, že správny systém v živote. 8 hodín spánku, uh -huh. 8 hodín práce, lomeno školy a ďalších 8 hodín aktívneho alebo pasívneho odpočinku, v čom sú zahrnuté buď keď som dieťa, študent, mimoškolské aktivity alebo teda nejaké zaujímavé krúžky, hobby, koničky a podobne. Uh -huh. um kto to takto dodržiava. Tak mu gratulujeme, hej. Lebo ja osobne takého človeka nepoznám. Ani ja nepoznám takého človeka. Čiže kašla na tabulky, hej. Uh, ako tie tabulky sú v určitom smere fajn, že aj tie výskumy, všetko čo sa deje tak uh, dáva nám to nejakú inšpiráciu že um, veľmi sa mi páči aj tá dostupnosť informácií teraz, proste deti sú bežne na telefónoch, majú chytré počítače pri sebe a majú prístup k informáciám akože už k rôznym ale majú prístup aj k týmto informáciám takže Um, je to veľmi fajn, že my si už vieme vlastne pozrieť že, a vieme sa inšpirovať tým, že čo nám vlastne ponúka výskum čo sa učí na škole alebo podobne ale je veľmi dôležité um, si to vlastne individualizovať pre seba a šiť na mieru pre seba ako to mne vyhovuje a keď chcem vlastne balans v živote tak um, kľúčom je to spomalenie, zastavenie, to budem opakovať. A vlastne e, pozorovanie toho svojho života. Začať si všímať, že čo sa mi tam, ako sa mi tam deje. Keď to mám povšimnuté, tak si to niekde zaznamenať. To robím aj ja s klientami úplne bežne, že e, keď prídu na takéto nejaké nové informácie, je dobre si ich zaznamenať, pretože to, čo je zapísané, to sa pamätá. A Uh, veľmi dobre vieš, ako to funguje, že keď človek chce začať s niečím novým, tak to staré to proste prehltí. Mm -hmm. Že uh, človek sa vráti naspäť do tých starých kolají, pretože ešte nemá celkom dobrý kontakt, nemá vytvorené synapsie v mozgu a podobne s tými novými informáciami. Takže je veľmi dobre si to zapísať a vlastne sadnúť si k tomu a zorientovať sa v tom. A veľmi pomáha ako naozaj na to dávam dôraz, veľmi pomáha začať krokmi, ktoré sú najľahšie splniteľné pre mňa teraz. Kroky, ktoré sú pre mňa najľahšie splniteľné teraz. Dám príklad. Ja som chcela mm, posilovať. Neznašala som posilňovne, nenávidela to a bolo úplne hrozné, ale vedela som, že keď chcem mať zdravé telo, tak ja tie svaly potrebujem, pretože svaly časom atrofujú, proste strácame ich a podobne. No a mala som pokusy, išla som, fungovala som týždeň, dva, ale potom ma to prešlo. A očakávala som od seba, že že keď sa do toho takto pustím, takže mi to bude fungovať. Kde to Nefungovalo. zlyhalo? Nefungovalo, mala som veľké očakávania, výsledky neprichádzali hneď Ja som do toho investovala strašne veľa energie, popri tom, ako som robila ďalšie veci, ďalšie povinnosti, tak som sa ešte naložila aj toto a proste ne, nebolo to v súlade s tým môjim životom. A prestala som. Čo mi pomohlo? Klasika... Najmenší, najľahší splniteľný krok, ktorý som vedela, že viem určite spraviť. Začala som sa prechádzať a začala som sa prechádzať začala som s tým experimentovať to je veľmi dôležité my keď chceme uh, uh, si vytvárať balans v živote, duševné zdravie tak je veľmi dobré zaujať postoj, postoj nejakého zvedavca nejakého uh, človeka ktorý sa naozaj zaujíma o to že ako to ja mám v tom svojom živote um, keď si aj predstavíš nejakú situáciu že s niekým komunikuješ že ten človek sa naozaj o teba zaujíma tak naozaj to človeka tak pohľadí na srdci a že sa cíti veľmi príjemne, tak zaujať tento postoj naozaj takého zvedavého človeka, ktorý sa naozaj zaujíma o mňa, že ako to mne vlastne funguje, ako, kedy je pre mňa tá prechádzka vlastne vhodná, kedy sa mi najľahšie robí. A experimentovať s tým, skúšať si dobré ráno, keď vstanem, pôjdem sa prejsť, ako sa potom cítim, dať si nejaké obdobie, napríklad dva týždne, dva týždne budem zbierať dáta a tie si potom vyhodnotím, že kde mne to najviac funguje. A čiže ja... normálne rešerš, plusy, minusy, hej? Tabulka. Um, plusy, minusy a hlavne to seba spoznávanie. Seba spoznávanie, že čo je pre mňa dobré. Nie pre susedu, kolegyňu, šéfku, ale pre mňa v tom momente, pretože ja si tvorím svoj život. A Uh, ja som teda zistila, že tie prechádzky mi najviac sedia proste ráno, keď je všade ľudoprázdno, uh, nemám tam žiadne podnety, jediný podnet sú stromy, voda a hudba, ak si ju náhodou zoberem. A uh, potom som to vlastne robila pravidelne, pravidelne a ono to už ide potom prirodzene, keď vlastne tá nervová sústava sa necíti ohrozená, že Posilka obrovská, musím. Všetko, áno musím, všetko nepoznané, idem proste do nového, ale ide to tak pozvolná, tak ten, to telo sa naučí, aj mysel sa naučí a potom pozvolná môžem pridávať. A potom som začala pridávať behanie 10 minút, potom som pridala 15 minút a potom jedného dňa mi prišla chuť, že no dobre, tak idem vyskúšať tú posilku. Veľmi dobré je... Uh, v týchto momentoch, keď vlastne chceme alebo vnímam, že vlastne keď chcem balans v živote, tak asi ho v živote nejako nepociťujem. Že chcem nejakú zmenu alebo zlepšenie vo svojom živote. Tak okrem toho, že robím uh, kroky, ktoré sú maličké preto, tak je veľmi dobré nájsť si podporu. Aktívnu podporu, ktorá um, žije buď tým istým, alebo vie... Um, Dám príklad. Môžem si nájsť komunitu, kde ľudia sa zaoberajú tým, že chcú žiť v zdravý životný štýl. Alebo nájdem si trénera, ktorý tým žije 8 hodín denne, možno, že aj 24-7 niektorí, a vyzna sa v tom a nechám sa podporovať na tej svojej ceste. Lebo častokrát sa stáva, keď sme sami, tak... Mm, ide to ťažšie. Ide to ťažšie a ö, nedotiahneme to dokonca. Ö, vediem skupinové coachingy a tam je fascinujúce pozorovať, ako tá skupina, tá podpora skupiny dokáže človeka motivovať a podporiť ö, na tej ceste, ktorú si zvolil aj keď práve teraz sa mu nedarí alebo proste nevidí to zlepšenie, ten pokrok alebo naopak sa vrátil o dva kroky naspäť. Takže je veľmi dôležité nájsť si tú podporu, ktorá sa naozaj zaujíma o ten môj mm, progres alebo zmenu v živote. A častokrát, ako môžu to byť členovia, rodiny, kamarátky a tak, ale častokrát sa stáva, že mm, mám teda s tým skúsenosť, že práve mm, keď som v skupine ľudí, ktorých nepoznám, tak uh, viem to ľahšie nasledovať, pretože tam nemám tú záťaž tých očakávaní, nemám tam záťaž uh, nejakých skúseností bývalých uh, uh, s členmi rodinnými, s kamarátmi a podobne. A um, Takže keď tak, tak si nájsť nejakú takúto skupinu alebo potom hľadať v tom okolí rodina, priatelia, ktorí, pri ktorých vlastne cítim, že naozaj ma chcú podporovať. Lebo tam sa potom častokrát stáva, a to je tiež tá otázka tej nejakej sebahodnoty, že keď ja začnem na sebe pracovať, ja začnem si budovať ten svoj život, aký chcem, tak moja kamoška to vlastne nerobí. A ona sa môže cítiť vlastne tým ohrozená. A, že, a môže ma začať stiahovať. A čo? Veď dneska... Si na to. Áno, však dneska jedna káva alebo jedna čokoláda alebo tortička, však si daj, veď to nevadí. Um, takže... Uh, treba sa orientovať tým pocitom, že kde ja cítim, že ten človek ma skutočne podporuje a kde cítim, že to skutočne nie je. A tiež vlastne je vhodné k tomu pristupovať s takým nastavením, že je to v poriadku, že proste tá moja kamoška to teraz takto má. Lebo keď si, my, keď si tak uvedomíme, tak všetci sme na jednej lodi. Všetci riešime proste v podstate to isté, všetci riešime nejaké tie svoje issues, tie nejaké svoje ťažkosti, prekonávanie sa a podobne. A Uh, vlastne prijímať to, že OK, že ona to proste teraz takto má, si je to pre ňu náročné sa na to pozerať, pretože chce to tak mať, má možno, že nejaké ťažkosti v živote a podobne. Uh, prijať to, že ona to takto má a proste nájsť si niekoho iného, kto ma v tom bude aktívne podporovať. Čiže takéto české porakadlo, vedvou sa to lepetáhne, táhne, tak má vlastne psychologický podton. Každopádne, ako povedať nie a prestať mysliť napríklad na prácu doma? Mm -hmm. Lebo to sa často stáva, že mm -hmm. ľudia zamknú dvere a teraz a urobil som ten projekt a poslal som ten e-mail a varia večeru rozprávajú s rodinou, ale stále tam majú pod program ten pracovný. Áno, áno. Ako povedať nie? To je odvážne povedať nie. Lebo vždy je tam potom, že ten človek sa môže uraziť, nahnevať, nechceme byť za tých zlých a potom to ide na kú úkor toho vlastného zdravia. Áno, áno. A, mm, tu zase veľmi pomáha budovať to svoje duševné zdravie. E, vedieť si, lebo keď sa, m, možno, že aj ty máš skúsenosť s tým, že keď chceš niekomu povedať nie, tak ťa to zrazu sekne. Alebo ty si vlastne ani neuvedomuješ v tom momente, že e, cítiš niečo, ale v tom momente, ako riešiš situáciu, tak vlastne nevieš to mm, dekodovať že čo to vlastne je a ty si uvedomíš až potom, keď nesieš tie dôsledky, že ach, nemala som to zobrať, proste ďalší projekt, ktorý ma už úplne zaťažuje, ale v tom momente, keď treba povedať to nie, tak človek není schopný a častokrát si ani neuvedomuje, že vlastne nehovorí nie. Takže to ma to opäť vracia k tomu, um, starať sa o seba, začať sa o seba starať, o svoje duševné zdravie. Um, veľmi v tých situáciách, keď chcem povedať, nie pomáha, keď ja už viem, čo chcem vo svojom živote, ako si chcem svoj život tvoriť, čo je pre mňa priorita a viem prečo, prečo to tak mám. A keď ja som o tom presvedčený, tak je pre mňa o mnoho jednoduchšie hovoriť nie a viem to hovoriť aj s láskavosťou, lebo nie sa dá povedať... Povedať rôzne. Áno, áno. A viem to povedať tak, aby ten druhý človek, ktorému hovorím nie, aby sa necítil zranený, aby sa necítil ublížený a podobne. A pomáha mi to zvládať aj tie následky, pretože keď ja niekomu hovorím nie tak to teraz neznamená, že ten človek bude vysmiatý. O, ty si naplňaš svoje potreby, ty nasleduješ svoje cieľe, ja ti gratulujem, si mi povedal, nie, no... Vtedy ma možno pošlo niekam áno. a zase si to bude musieť v sebe vysporiadať. Áno, áno. Častokrát býva tá reakcia nepríjemná. A kto chce zažívať nepríjemné situácie? Nikto. A keď ja som presvedčená a viem, prečo hovorím teraz nie, čo je pre mňa priorita, tak tieto následky ja viem tomu porozumieť a o mnoho jednoduchšie sa mi potom zvládajú. Pretože tam na tom konci ja tam mám ten svoj vyšší princíp, ten svoj zmysel života, ten svoj pokoj, ktorý ja viem, že keď teraz poviem nie, tak urobím ten krok k tomu, aby som to vo svojom živote ešte viacej žila a ešte viacej umocňovala. Rozumiem. Takže niekedy môžeme povedať nie aj napríklad na 3 mesiace. To je však téma sabatikalu. Aj o tom sa budeme rozprávať v ďalšom dieli podcastu Na nervy s psychologičkou a koučkou Anou Hubčíkovou. Sledujte nás aj naďalej.